Nechápem, aký má zmysel robiť evakuačné cvičenie na streche. Nefrflite, kydané, a pohnite zadkom. Tak snáď ste tu všetci. Nebojte sa, poďte ďalej. Nezdržím vás dlho. Priatelia, to, čo tu vidíte, je môj patetický pokus, ako vás presvedčiť, aby ste tu zostali. Mal som pripravený aj rovnako patetický prejav. Chcel som vám povedať, že bez vás by som nič nedokázal. Ale potom som sa nad tým zamyslel a došlo mi, že viete, kto žije len vďaka iným? Neviete? Predsa vírusy. Nežijú vlastným životom a vždy potrebujú niekoho iného na to, aby prežili. Ja nechcem byť pre vás takýmto vírusom. Takže, Julia a Šimón zrejme spolu pôjdu do Prahy. Luisa vymení oddelenie. Gabriel kontinent. A moja dcera, ktorá dnes úspešne urobila štátnice, si pôjde robiť špecializáciu do nejakej príšernej nemocnice. A viete čo? Je to úplne v poriadku. Nebojím sa. A vy by ste sa tiež nemali niečo báť. Mám vás rád. Ale pripiť by sme si ešte mali spoločne. Tak, na zdravie. Na zdravie!